Je piatok 29. november, pred nami posledný víkend v novembri a pred nami aj posledné novembrové správy. Premiér Miloš Vučević dnes povedal, že Srbsko sa stáva obchodným centrom spoločnosti Toyota Air pre celú Európu. Ako zverejnil, sú to vynikajúce správy zo strany tejto spoločnosti, ktorá v našej krajine chce rozšíriť svoje aktivity a to znamená aj otváranie nových pracovných miest a lepšie príjmy. Hospodárska komora Srbska vyzvala zamestnávateľov, aby sa začlenili do duálneho modelu vzdelávania v ďalšom školskom roku. Záujemcovia podnikatelia sa môžu prihlásiť elektronicky na webovej stránke Hospodárskej komory do 15. januára. Jednou z veľkých výhod duálneho vzdelávania je, že žiaci po skončení štúdia sa môžu zamestnať v tej firme, kde praxovali počas školy, a to znamená, že už majú konkrétne praktické skúsenosti. Začiatkom decembra sa bude konať slávnostné odovzdávanie odmien tým spoločnostiam, ktoré sú zapojené do tohto systému vzdelávania už 10 rokov. Vláda v roku 2023 schválila nariadenie o podpore duálneho systému vzdelávania, na základe ktorého štát poskytuje 5000 dinárov mesačne tým, ktorí sa učia v odbore tzv. Deficitných povolaní a okrem toho dostávajú aj ďalšie finančné prostriedky v závislosti od ročníka a počtu odpraxovaných dní v danej spoločnosti. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že pokračujú výborné správy týkajúce sa našej ekonomiky vzhľadom na údaje o miere nezamestnanosti, ktoré potvrdzujú, že v 3. štvrti roku tohto roka nezamestnanosť dosahovala len 8,1% a miera zamestnanosti je na rekordne vysokej úrovni takmer 52%. Podľa jeho slov to znamená, že vykonané reformy a srbská ekonomická politika sú správne a prinášajú výsledky. Pre ilustráciu dodal, že v roku 2012 bola nezamestnanosť až 26% a v tom istom roku zamestnanosť 36%. Dnes je Srbsko moderná krajina s rýchlo rastúcou ekonomikou v Európe. Rekordy sú zaznamenané aj na úrovni zahraničných priamych investícií, ktoré vlani činili 4,5 miliardy eur. Do budúcna sa bude pokračovať v prilakávaní investorov, čím sa budú otvárať nové pracovné miesta. Herci z kreatívneho centra Artele z Indie včera večer vystúpili na staropazovských divadelných doskách s hrou Branislava Nušiča Ožalošťená porodica. Hru režírovala Teodora Marčeta a predstavenie malo humanitárny charakter. Organizátorom podujatia bol Rotary klub Stará Pazova, ktorý pokračuje vo viacročnej podpore Staropazovského domu zdravia a všetky finančné prostriedky zo včerajšieho vstupného budú darované domu zdravia na gynekologické oddelenie. Pred začiatkom predstavenia predseda Rotary klubu Stará Pazova Oliver Todd symbolicky odovzdal donáciu psychologičke a predstaviteľke domu zdravia Stará Pazova Irene Radinovičovej, ktorá v ďakovnej reči vyzdvihla potešenie z toho, že ešte stále sa medzi ľuďmi nájdu takí, ktorí sú empatickí, dobrosrdeční a majú charitatívne cítenie. Zajtra v Starej Pazove sa pred publikum postavia všetci členovia folklórneho súboru Dukát. Vystúpia všetky skupiny v rámci tradičného výročného koncertu. Program sa bude konať v divadelnej sále zajtra o 19. hodine. Ako povedala vedúca súboru Svetlana Rudičová, koncert bude mať humanitárny charakter, lebo sa členovia súboru rozhodli týmto spôsobom pomôcť pri liečbe dlhoročnej tanečníčky a vedúcej detskej skupiny Ivane Naranžičovej. Vstupné na koncert je 500 dinárov. Združenie Tvorby v kultúre Podunavlie zo Starých Bánoviec zajtra v priestoroch miestneho spoločenstva organizuje výročnú výstavu s názvom Dunaj vo farbe a veršoch. Predstaví sa 22 umelcov a prítomní budú môcť vidieť 32 obrazov a dve sochy. Otváranie výstavy je na programe o 18. hodine a svoje práce tu predstaví aj niekoľko hostí členov umeleckého združenia Nová Pazova. Pozvánka do kina. V pondelok a utorok sa v Staropazovskom kine budú premietať dva filmy. O 18. hodine je to titul pre mladších divákov Vajana dvojka. Je to 100-minútový nový americký animovaný muzikál. O 20. hodine Terrifier 3, 138-minútový nový americký horor. Vstupné do kina 400 dinárov.
Iste ste už v mnohých médiách aj na sociálnych sieťach počuli, že dnes je tzv. Čierny piatok, Black Friday, známy ako Deň veľkých zliav a výhodných akcií. Tento deň je známy tým, že zákazníci vo veľkom využívajú výrazné zľavy, niekedy sú akcie až do minus 80%. V obchodoch sú návaly ľudí a záujem je najmä o oblečenie, obuv a techniku. Ekonómovia upozorňujú, že treba byť obozretný, treba si preveriť, či ide naozaj o výhodnú akciu alebo len marketingový trik. Z Národnej banky Srbska v týchto dňoch majú zvýšený nárast platieb kartou, no aj zvýšený počet zneužití. Tento deň má svoju históriu v Spojených štátoch amerických, vznikol v 50. rokoch minulého storočia a akcie na mnohých miestach trvajú aj cez víkend. Aké bude počasie cez víkend v Starej Pazove? V sobotu prevažne oblačno, len ráno mierne slnečné intervaly, po obede možný slabší dážď. Teplomer ukáže len okolo 4 až 5 stupňov a vietor mierne zafúka zo severovýchodnej strany. Nedeľa o pár stupňov viac, od 2 po 9, polooblačno a mierny vietor z východu. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes má sviatok mena Vratko, zajtra Ondrej, Andrej a v nedeľu Slávia. Želáme vám príjemný víkend a nezabudnite, na pozajtra je už prvá adventná nedeľa.